Takže čaute, vítam vás u novej série na farme od Cofio, je to V1-ka. Takto vyzerá mapa, sú tam všetky plodiny zasiaté, takže nemáme sa o čo starať zatiaľ. Jedine o 80 kráv, čo sú hlavné, takže ideme ich rýchlo nakrmiť. Na tejto mape hrám len a len z originál stremy, žiadne mody až na tú mapu, alebo keď nebude sa dať nejaký dobrý originál stroj nájsť vhodný na to, tak dáme nejaký mod. A keďže lúku máme hneď veľa farmy, tak sa do toho pustíme ako do travy, do prvého. Nasolenie si dáme, ale predtým ešte začneme s kejsom žatvu, nech je slama. Nakoľko na odstreama není žiadna momentálne zaujímavá robota, tak som sa pustil do novej série, čo bude vychádzať popri oldstreame a je to táto mapa. Tak, my si nastavíme tak si dáme len takto. Dobre. Dáme mu rýchlosť na 7. Má to nedosere. Viem, že toto mapu nazvača aj Invi, ale tak viacim ľuďom sa to páči. Áno. Však nič som doma, teraz som sa zaujil pred hodinou. Však vidieš, ale príjemne sa tlačil na posteli. No. Aha. Áno. Dobre. Dobre. Dobre, vám viem. Že neviem, či poviem von, uvidím. Dobre. Dobre. A tak, kombajn nám kosí. Erby slamu. A my? Čo ideme robiť my? My sa musíme pustiť. Ej, ale tam prejdeme? Sakry. Tak to budeme musieť obísť. Asi neprejdeme kvôli takým vysokým hentým čečným buskom. Som musel spustiť, ale toto nechcem vás spúšťať. To potom spustíme hnedovi. Takže, jak som hovoril, hráme len s reálnymi stremy na originál. Všetky stroje, čo tu boli, som predal, kúpil som len tie, čo sú treba. Splatil som celú pohyčku a z nášho vysokého majetku nám ostalo len 360 000. A to ešte kľudne postačí. Čo vám dáva, že tento case, čo mám 2 hodiny reálne, no hodinu hrania, má už 642 hodín, moto hodina, no to je bomba.
Zasmějí se, jak to tento tak to bude vládat. Ale bude vládat té optuma. Ona musí zvládnout všechno. Tieto stromy asi vypílim. Neviem, či pôjdu vypíliť úplne, ale zavádzajú mi v tejto lúke. Asi ich vypílim. Keď už bude treba vypíliť. Nakoľko je to veľká lúka a chcem mať epizódy maximálne pol hodinku, takže nebudem kosiť celú len istú časť. A som trochu zachrypnutý, tak sa nečudujte. Mám hlasu divné. Trochu som vynechal. Nemáš plný zásobník, máš len 80%. Má plný zásobník. Dobre, zase som trochu vynechal. Ježišmária. Došli sme odsypať, keďže má plný zásobník. Zásobník, alebo bubon, alebo jak by som to nazval. Zásobník asi. Dobre, ale vy to robte, ja mám robotu. Ja je studňa. Alebo čo to je, no? Viete, jak studňa uprostred pola. Tak trochu si pomôžeme za GPS. Asi to je rýchlejšie to GPS. Takže pole je lúka je pokosená. Odsypieme ešte kombajn. A na tento diel to bude všetko. Takže sa vidíme zase na budúce.